26. októbra sa v Prešove Solivare uskutočnilo arcidiecézne kolo súťaže Dedičstvo otcov, zachovaj nám Pane. Súťažiť na cirkevnú školu svätého Gorazda prišlo 17 družstiev. Na 15. ročníku súťaže Dedičstvo otcov, zachovaj nám Pane. O všetkých ťa podporujeme, takže všetko je jasné. Potom máme druhé kolo. To kolo bude venované sviatosti kňazstva. Náročné otázky preverili vedomosti súťažiacich. Dramatický bol aj súboj o tretie miesto. Ocenenia odovzdával otec biskup Stolárik a riaditeľ diecézneho školského úradu magister Jacko.
z vás nemohol sa.